Ešte povedané na miesto štartu kategórie pretekári kategórie veterán a profi. Pretekári kategórie profi sa zaprezentovali 6. Tak ja musím skonštatovať, že videli sme naozaj veľmi pekný štart a že starší KTM 300 úplne jednoznačne čitateľné. My však prechádzame na štartovú listinu kategórie profi.
si, ja som tu už počul, ako zarezonovalo jedno meno, koho by si konkrétne poslal, akože nakonec skvelo naplánovali ten čas, to znamená v tejto chvíli už